Čaute, zdravím vás, Andrew Mighty a Zipi a právě přes Skype. Tak. Kule. Chceli jsme už konečně urobiť na mojom novom kanáli také prostě video, aby sa na jeho dali. Ako vidíte, ide nám kamera, takže tak to budeme len tak rozprávať. Ale to nevadí. Tebe ide kamera? Čo? Ide ti kamera? Ne. Aha. A práve sme spravili také video s telefónom. Ako vidíte, sme ešte na tom stávom urobili let's play, krátky pár dina, moc krátky. A toto chceme, poviem tak porozprávať, chceli sme proste urobili aké video. Kiko, môžeš hovoriť? O čom? Proste o lato. A chceli sme so Zitim sme chceli urobiť ten, jak sa to volá. Challenge. A keď nám pojí kamera, lebo ju opravíme a to by sme dali kofolu a pitie, až sme to zapili, pitím, a my sme to proste držali, aby to bolo zaujímavé. What the fuck? Nokia Mods? Proste som chcel povedať, že bude členu. A my si to zatiaľ skúšame len na telefóne. A povedal som aj, že takú dobrú, že na Facebooku to vás kodurida. Tak, kto vyhrá? Koment. Justin Bieber. Like. Kôž. Ja dám len radši ten like. Ja ťa vôbec nepočujem. Mňa? Tak sa stekám za pomoci. Máme také problémy trochu. Neviem prečo, kikový. Čím chcel som tak povedať, len tak pre skúšku chcel som dať vlastné video, aby sme tam mali aspoň jedno video, aby sme neboli také amatéry. Proste, dneska urobíme také 3 videa. Tak, toto bola len taká skúška. Tak, čaute! Andrew Mighty a... Zdravím! Dobre, tak čaute.